dieťa. Moje malé dieťatko. Bola si tu so mnou. Ale len nakrátko. Bola si súčasťou môjho tela. No ja som sa s tým zmieriť nevedela. Ja, tvoj otec, mladý pár, netušili sme, aký v tebe máme dar. Mali sme iné plány. Škola, kariéra. A ty si sa nám tam už nezmestila. A tak som to spravila. Nechala som si zobrať to najdrahšie, čo som pod srdcom nosila. Tá chvíľa bola hluchá, slepá, ako by som snila. Vravím si, že výčitky a tie jazvy časom zahoja sa. Pán Boh mi odpustil, aj ty si mi už odpustila. No myšlienka na vinu zmysle mi neschodí. Od teraz to však bude iné. Budeš anielikom po mojom boku, dieťatko moje milé. Prijímam ťa ako súčasť mojej rodiny. Ja i manžel môj. Tvoj otec adoptívny. Často sa zamýšľam, kde by som teraz bez teba bola, keby ťa Pán Boh nestvoril. Ktorým smerom by som svoj život smerovala? Ťažko na to odpovedať. Lepšie je na minulosť nedbať. Dopredu sa treba dívať. Ďakovať za každodenný chleba a na milosť Božiu sa spoliehať. A tak, dieťa moje milé, lúčim sa s tebou, ale len na krátko. Veď v Kristovej láske navždy budeme spojené. A vo večnosti sa iste zídeme. Sielam ti mesačný lúč do tvojej studenej noci. Možno si ma mohla chrániť, no teraz budem ja za teba. Stretneme vo sne, nemusíš.